Dobrý deň, dovolte mi aj dnes spolu s vami sa zamyslieť nad tým, čo pre nás urobila Ježišova krv. Takže ideme spoločne uvažovať. Ja keď som sa zamýšľala nad tým terminus technicus ospravedlnenie, čo to znamená ospravedlnenie, lebo krv Ježiša Krista nás ospravedlnila, tak nad slovom ospravedlnenie som sa zamýšľala najskôr v tom ohľade alebo v tom význame slova. Keď niekto niekomu niečo urobí, nemusí to urobiť zámerne, tak je vzácne alebo dobré ísť k tomu človeku a povedať mu prepáč, ospravedlňujem sa ti, odpusť mi. A takto my vnímame ten význam slova ospravedlnenie väčšinou. A má to veľký význam, lebo v podstate to napraví ten vzťah. Hej? V tom vzťahu potom niečo stojí medzi tými dvoma zúčastnenými, ale keď tam nastane ten akt ospravedlnenia, ten vzťah môže akoby pokračovať tak hladko a nebyť zaťažený ničím. A dala by som do toho taký príklad, ktorý je pre mňa akoby novým niečím, že som si v novote uvedomila, čo to znamená ospravedlniť sa niekomu. Moja dcéra priniesla môjmu manželovi na ruky svojho najmenšieho synčeka, ktorý má 0,5 roka. A môj manžel bol v hovore s iným človekom a práve vtedy, keď si toho chlapčeka malého bral na ruky, tak sa tak nahlas zasmial. A ten malý začal veľmi úpenlivo plakať. Úplne sa tak rozplakal, tak ľútostivo a od takého zľaku, takého ľaku sa veľmi rozplakal. A mne to prišlo, že je dobré ísť za ním, za tým malým a povedať mu prepáč. Prepáč to detkovi, prepáč mu to. Lebo môj manžel to tak v tú chvíľu nejako ho to zamrzelo, ale neprežil v srdci tento dotyk tej potreby ospravedlnenia, ale s tým nechcem nič také, že môj muž urobil nejakú chybu alebo čo. Ale chcem len povedať, že vnímam to, že akoby má to význam aj tomu najmenšiemu človečikovi povedať prepáč, pretože v ňom sa niečo ukladá. A tým slovom prepáč, akoby sa to, čo akoby na ňo padlo, tá záťaž, tak tá záťaž sa odníma. Hej? A je preč. Ten človek je zbavený tej záťaže. A verím, že má to význam možno aj v rodinách si vzájomne odpustiť aj to, čo bolo nevedomo vykonané jeden voči druhému, pretože sa akoby odnímu od toho človeka tie záťaže, ktoré ten človek na sebe má. A do toho nás povzbudzujem, aby sme možno tak činili, aby sme tak robili, pretože môže to byť niekedy súvislosť, ktorú si ani neuvedomujeme, alebo bola v tom čase, keď ten človečik bol úplne malý. Hej? Takže to mi tak prišlo, ten význam ospravedlnenia. Ale poďme teraz do toho, čo priniesla do našich životov Ježišova krv, ktorú prelial za nás. A čo vlastne je za význam toho ospravedlnenia. Takže poďme najskôr do slova, lebo keď to je podložené tou večnou pravdou jeho slova, Kristovho slova, Otcovho slova, tak vtedy je to pečať pravdy. A poďme do listu Rimanom, 5. kapitoly, 9. verš. A tam je spomínané, Pavol tam píše,
A tak teda je o mnoho istejšie, že teraz, keď sme ospravedlnení jeho krvou, budeme zachránení skrze neho od budúceho hnevu. Rada by som z toho vytiahla to, keď sme ospravedlnení jeho krvou. Samozrejme, v tom kontexte toho listu a toho slova je dobré, alebo je vzácne uvedomiť si viac tých súvislostí. To slovo má ešte iné rozmery. Hej? Tento list, najmä táto 5. kapitola, súvisí s tým, čo bolo hovorené predtým, aj to, čo je hovorené za tým. Pavol vlastne mal také vedenie v duchu a treba to chápať v celom kontexte, takže to je na samostatné nejaké iné vyučovanie, ale chcem z toho vypichnúť len to, že v podstate tam je spomenuté, že sme ospravedlnení jeho krvou. A jeho krv nemá na sebe záťaž Adamovu, to znamená zaťaženosť hriechom, zaťaženosťou tela. Jeho krv nemá na sebe žiadnu škvrnku, nič. Jednoducho jeho krv nemá hriech. To znamená, že keď kedysi naozaj v tom Pesachu, hej, keď bol Pesach a ten otec mal zobrať tú medenicu a tú krv nejakého toho zvieratka zabitého a potrieť s tou krvou veraje tých dverí, aby nepriateľ, ktorý pôjde zemou, preskočil ten príbytok, tak verím, že ten rozmer ospravedlnenia je takisto skrytý v tom, že nepriateľ preskočí ten príbytok tvojho tela, keď svoje vlastné telo necháš umyť Ježišovou krvou v rozmere tom, že si ospravedlnený. To znamená, že máš na sebe rúcho, ktoré nemá žiadny hriech. Jedine táto krv môže, nie táto krv, tento aspekt, že si umytý krvou Ježiša Krista, si umytý jeho spravodlivosťou, jeho bezhriešnosťou, ktorá jediná ťa môže zaobliecť do rúcha spravodlivosti, ako hovorí Izaiáš 61. kapitola, 61. kapitola 10. verš hovorí o tom, že z nás odial plášťom spravodlivosti. Jedine tak sa môžeme postaviť potom pred sudcu Ježiša Krista a Otca a on nás uvidí ako svojho syna. Hej. Vlastne Boh Otec uvidí v nás seba, uvidí svojho syna. Neuvidí tú adamovskú záťaž, ale uvidí niečo bezhriešné. Uvidí niečo, čo nemá na sebe ani škvrnku, pretože jeho krv nás vlastne činí takými, akým je on sám. A to je tajomstvo znovu zrodenia. Keď sa narodíme z ducha, tak na sebe prijímame toto rúcho spravodlivosti, umytie v krvi Ježiša Krista. To ospravedlnenie, to, že náš vzťah je hladký. Hej? V tom ľudskom ponímaní sa ospravedlňujeme jeden druhému, aby naše vzťahy boli dobré. A keď chceme, aby náš vzťah s Otcom nemal žiadnu záťaž, nie je to možné získať žiadnym iným spôsobom, jedine tak, že poviem, Bože, odpusť, že som doteraz chodil po svojich vlastných cestách a umý ma krvou, ktorá bola preliata za mňa na kríži. Umý ma tou bezhriešnosťou, umý ma svojou krvou a budem spravodlivá, budem spravodlivý pred tebou. Jedine táto krv má moc nás zbaviť toho adamovského rúcha.
a obliecť nás tým plášťom spravodlivosti. Ešte mi prichádza jedno slovo, pár veršov alebo pár slov pred tým Izaiášom 61:10. Je v 57. kapitole písané, že ja oznámim tvoju vlastnú spravodlivosť a tvoje skutky a neprospejú ti, hovorí Boh. Vlastne hovorí to niekomu, kto odmieta sa podriadiť, podmaniť to svoje konanie a to svoje ja pod vládu Ježiša Krista, ale hľadá si iné spôsoby, hľadá si v duchovnom ponímaní vlastných bohov, hej, ale hľadá si nejaké náhrady a myslí si, že proste je to v poriadku, že nemusí túto Božiu spravodlivosť hľadať, že stačí, keď robí dobré skutky, alebo stačí, keď má svoj vlastný názor a ten ho zachráni, hej. Nie je to tak. Ten život, je to milosť, keď nás život dovedie do bodu, kedy si uvedomíme, nepomôže mi moja vlastná spravodlivosť, nepomôže mi moja vlastná úvaha o tom, čo je správne, čo je spravodlivé. Mnohí ľudia majú túžbu po spravodlivosti, ale existuje jedna jediná spravodlivosť a to je spravodlivosť pred Bohom. A tú Božiu spravodlivosť môžeme získať a nadobudnúť a stáť s čistým srdcom pred Bohom jedine tak, keď si oblečieme Jeho spravodlivosť, ktorú pre nás vydobil Ježiš na kríži, a touto Jeho spravodlivou krvou nás umyl. A za to ti, Ježiš, ďakujem. Ďakujeme spoločne za to tvoje dielo. Nádherné. Vďaka ti za to. Amen.